Rok 2010 je rokom oslav založenia elektrotechnického priemyslu v Liptovskom Hrádku. Pred 60 rokmi tu bola spustená výroba vo vtedajšom národnom podniku Tesla Liptovský Hrádok. Dnes na území mesta pôsobí 5 firiem s elektrotechnickou výrobou a prakticky celé mesto je s touto výrobou zviazané, nielen pracovne, ale aj vo voľnom čase. Pekným príkladom dobrých vzťahov je aj dnešný hrádocký športový deň. Spoločnosť Alcatel Lucent Slovakia vždy bola nejakým nositeľom kultúrneho, spoločenského a športového života v meste Liptovský Hrádok. A sám som pocitoval, že nejakým spôsobom sa vytráca táto idea, tak som oslovil pána primátora, či by sme spoločne urobili nejakú takú spoločnú akciu. Hlavný cieľ tejto akcie je nielen zviditeľniť firmy v našom meste, ale troška aj ľudí zapojiť do toho športového a kultúrneho diania, aby sme troška tých ľudí aj motivovali k športovým výkonom a takému spoločenskému životu v našom meste. No ja si myslím, že to je výborná myšlienka. Veľmi rýchlo sa to zrealizovalo a patrí naozaj vďaka nielen otcovi myšlienke, ale aj tým, čo sa pričinili o to, aby priebeh tejto akcie bol v poriadku. Súčasťou Hrádockého športového dňa bola aj ocenenie zlatou medailou Slovenskej obchodnej a priemyselnej komory, ktoré dostala akciová spoločnosť Tesla Liptovský Hrádok. Vnímam toto ocenenie a prijímam ho s hlbokou pokorou. Veľmi si ho vážim a považujem ho za ocenenie všetkých tých pracovníkov, ktorí za 60 rokov sa podielali na práci v Tesla Liptovský Hrádok a svojou prácou dokázali, že dnes sme mohli toto najvyššie vyznamenanie, jediné svojho druhu v Žilinskom kraji, prevziať z rúk predstaviteľov Slovenskej obchodnej komory. Do rámca športového dňa vhodne zapadli aj oslavy 130. výročia vzniku dobrovoľného hasičského zboru. Rôzne atrakcie pre deti, zábavné súťaže, bohaté občerstvenie, ba aj športový výkon telesne postihnutého Ivana Šobáňa určite splnili očakávania všetkých účastníkov Hrádockého športového dňa. A ten určite nebol posledný. Lenka Moravčíková, Televízia Liptovský Hrádok.